Do súťaže som sa prihlásila preto, aby som zmenila svoju výzáž, hlavne aby som schudla. A prišlo to tak jedno s druhým. Začala som cvičiť, odhodlala som sa prihlásiť do expressky a vlastne v zápäti bola aj tá súťaž, tak prečo neísť do toho? Som súťaživý typ jednoznačne a celkom ma to chytilo, že troška ma to motivovalo k nejakým lepším výsledkom, nakoľko je predsa len iné, keď človek chodí do toho fitness centra cvičiť a teraz tá súťaž troška motivovala, že chcem byť lepšia ako ostatné ženy, ktoré chodia cvičiť. Priebeh skrašľovania dnešný deň v tomto úžasnom salóne bol úžasný. Poprvé vysoká profesionalita, či už priestoru, ľudí, ktorí s nami pracovali. Kaderník vystihol farbu, o ktorej som snívala už naozaj veľmi dlhý čas a pozerala som si na uliciach na iných ženách, že táto by sa mi páčila. Vizažistka bola milá, príjemná a skutočne preukázala to, že za krátky čas vie spraviť úžasný make-up, s ktorým môžem vyraziť do ulic. No a pani stylistka podľa fotografií spoznala úplne môj štýl a čo je dôležité, dala mi šatku. Ja som 10 rokov nenosila šatky, predtým som bola pani šatôčková a dneska sa v tej mojej staronovej, ale poviem úžasnej hodvábnej šatke cítim opäť veľmi dobre. Človek, aj keď nevládal, tak predsa len vedel, že je v súťaži, hej, tak sa snažil zo seba dostať úplne to svoje maximum. Hlavne vtedy to bolo ťažké, keď človek nemá toľko času a nestíha aj robota, aj doma, proste starosti a hlavne ísť tam a začať cvičiť, to bolo najťažšie pre mňa. To najpremene sa cítim úplne perfektne, lebo som nerátala s tým, že za 3 mesiace sa dajú dosiahnuť také výsledky, ako sme dosiahli. Teraz sa cítim úplne úžasne, mám spravené vlasy, make-up, nové veci a je to pre mňa zmena. Mám nových priateľov, aj novú vizáž, aj nový zbrusu, nový šatník, z ktorého sa samozrejme ako žena teším a teší ma aj to, že mám, ako sa povie ľudovo, viac zdravia alebo viac aktivity do života.